Raz za rok nastáva deň, kedy zosnulí môžu vidieť svojich blízkych. Želám si, aby mi niekto pomohol splniť si sen. Ale vďaka náhode sa jeden malý chlapec... Dante, počkaj! Nevieme, kde to sme. ...dostane do sveta mŕtvych. Miguel? Mama Imelda. Koko. 1. novembra na Jojke. Niečo na predslanie? Popravde povedané, áno. Hola.